Je čas na druhú epizódu môjho podcastu Potential in You, potenciál v tebe. A už sú vonku 3 epizódy, keďže v nedeľu som vlastne spustila tento podcast. A teraz je útorok a len chcem komunikovať vlastne tú druhú epizódu. A tá druhá epizóda je o tom, čo som sa naučila za tieto posledné roky tej mojej naozaj hlbokej transformácie a prerodu. A to je to, že proste konce, možno zlyhania, možno keď veci nevídu, krízy, vyhorenia, alebo keď sa v našom živote niečo rozpadá, že to neznamená, že ja sa rozpadám. Neznamená to, že ja zlyhávam. Je to jednoducho len cesta a spôsob, ako sa vyvinúť, ako rásť a ako sa posunúť vpred. Niekedy sa v živote vyvíjame evolúciou, takoutou expanziou von a niekedy sa proste vyvíjame revolúciou a určité veci, postoje, nastavenia, tie staré vzorce v nás sa proste musia rozpadnúť, aby sme mohli žiť niečo lepšie, aby sme mohli siahnuť po tom, po čom túžime. Lebo veľakrát je to proste na inej frekvencii, ako vibrujeme vnútri. Naozaj niekedy sa to nedá bez toho, aby sa proste niečo v nás nerozpadlo, aby v nás niečo nezomrelo a nepustili sme to staré, aby sa mohlo zrodiť nové. Tieto naše krízy, ktoré zažívame, proste nie sú zlyhaním. Nie sú zlyhaním nášho systému, sú práve že upgradeom systému a sú príležitosťou na vnútornú prestavbu, na oslobodenie sa a na hlbokú rekalibráciu. A ja viem, že aké to je, keď človek tým prechádza, že sa v tom cíti častokrát sám. Pamätám si, keď som ja v tom bola. Paradox je, že človek to musí urobiť, túto vnútornú cestu sám, ale nemusí v tom byť sám. Že v tejto epizóde zdieľam rôzne moje osobné skúsenosti z tejto cesty. Verím, že neprechádzala som niečím takýmto sama. Tak si to vypočujte a dajte mi vedieť, či ste sa v tom našli, alebo ste niečo takéto zažili, alebo možno máš nejakú svoju revolúciu teraz, ktorou prechádzaš, tak vec, že v tom nie si sám, sama. Je to cesta. Moje meno je Katarína Zachar, počúvaš môj podcast Potential in You, v preklade Potenciál v tebe.